Čaute dámy a páni pri ďalšom dieli z hry Minecraft. V minulom dieli sme si, teda som si založil záhradku a teraz momentálne by som mohol ísť niečo pestovať. Pretože mám dole rybišky a dokopy nič. Žiadne žrallo, čiže ideme na žrallo. Čo by sa mi tu hodilo? Tu nič nemám. Kopuleného bordelu. A tak ideme. Haló, zombík? Máme tu vodného zombika? Kam šiel? A pozem! Poďte, kámo! Aj s teba mi pán nevolá, čo? No poď! Zombie maso. Zombie masa máme dosť! No, ale teraz by to chcelo nejaké plodinky, čiže... V tomto dieli sa zameráme asi na plodinky. Čiže potrebujem voláčo. Tu mi pán nevolá, čo ste tu trávy? Ozaj, padá ste tu trávy vôbec voláčo? Preto potrebujem ísť oné, sadiť. Ale však ja tu nič nemám. Ja sa tu vykočujem. Čo mi padlo? Paličky. Ty momentálne nepotrebujem, ale nebudem potrebovať jablčko, alebo takéto veci. Čo mi padlo? Jablčko. No to som teraz hovoril, ale... Jablko asi nemôžem zasadiť, alebo môžem? Môžem zasadiť jablko? Alebo mrkvu. Ozaj, kde mrkvu? Napíšte mi do komentára, kde nájdem mrkvu. Ukáž, môžem to jablko zasadiť? Nemôžem to jablko zasadiť. Jablko môžem len zežať. A nemôžem ho zasadiť. Prečo ho nemôžem zasadiť? Ja chcem zasadiť jablko, hej! Ten meč neviem, mám tu ešte jeden pre istotu, mám takto a uvidíme, no dobre, čo ideme robiť teraz? Oľako nám to tu nechce rásť. Kámo, tak to není dobre toto. Ono mi to tu nechce rásť vôbec. Prečo? No nevadí. Ideme hen tam pozrieť nejaké tie kvetinky, alebo čo to tam je. Ukáž toto? Tu asi zrejme nenájdem nič. No nevadí, ale sa pomotať túto trošky a uvidíme, čo tu nájdeme. No momentálne teraz by som chcel akože... Volačo... Dočka, aby som sa nestratil. Pretože neviem svoje súradnice. Oha, počkaj, toto ešte nemám. Ok, aby sa mi to hodilo, toto. A vidím, že som také veci už našiel. Ale tak, no tak, poď. Vyskoč to! Ja by som chcel voľakú tú mrkvu, alebo také voľačo. Nájdem tu voľačo také, dočka, ale zase sa stratím a potom čo? Budem sa motať len tuto po okolí. Aha, ďalšia jaskyňa. Ukáž. Môžem ísť dole? No, lenže jak si to tu označiť? Pretože tu mám ďalšiu jaskyňu, to je na uhli. Kto? Drevo? Ja mám dosť dreva, ale tak drevo nepotrebujem teraz. Chcelo by to... Počkaj. Jak si to označím? Nepotrebujem. Dám ťa takto zatiaľ. A označím si ťa... Takto. Takto a takto. A budem vedieť, že tam je jaskyňa. No, fajn. Čo teraz? Ideme pokúkať, čo tu máme ešte. Až takto si to tu otvoríme pekne. Pretože... Lebo... Takže tu máme toto vykosiť všetko. Preč. Semínka teraz nepotrebujem. Semínek mám dosť, ale... By to chcelo nejakú tú hranicu, ale neviem jak. Jablčko žiadne. Prečo mi nepadá jablčko? Počkaj, idem tuto hore na kopec pozerať. Kámo, ty stromy sú jak na husto, hej! Pekne. Likvidujem ešte túto sekeru, nech sa mi spraví kapanek místo. Kámo, že ja som si nespravil oné tuto. Bejvák. Pozri, akú zátoku som...
Jaký velký kopec, ideme na tento kopec. Tam som sa chcel chystať už v minulom dieli, ale nejak mi nevydal čas, čiže tento ideme na kopčok. Kaž, pozrieme, čo je to ináč. Tu som videl na mape nejakú dedinu. Kámo, tam je ďalšia jaskyňa. A začína pršať. Wow. Ono tu fakt prší. Dobre, takže jaskyňa je na druhom za kopcom. A, tak teraz by som toto akože mohol rozkopať všetko, ale tak nechcem. Musím zistiť, čo je... A ďalší vstup do jaskyň. Kámo, tak ja tu tých jaskyň mám veľmi veľa. Ukáž, čo tu máme hore. Čau, osel. Wow, tu je jaká jaskyňa. Čau, osel. Lubíš rybičku? Počkaj, počkaj. Aha. Kde ješ, osel? Prečo som na ňu? Kde je ten osel? Haló. Ja nemám mrkvu pre teba, aj mrkvu by som ti chcel dať, ale nemám. A ten osel nepôjde za mnou, že ne? Mohol by ten osel ísť za mnou. Čau osel. Čau osel. Oh. Zombák. Kde si? Daj pokoj. Aj zombák v ťahu. Takže už ide hľadať osla. Hore na tomto kopci. Ukáž, čo tu máme ešte, čo by sa mi ho... Aha. Dedina. Počkaj. Teraz ja ti fotím dedinu a ty mi robíš zle. No poď. No poď, kámo. No poď. To je ako za tým kopcom? Asi hej. Ešte na pár ran, nech ten meč vydrží. A uvidíme. No počkaj, ale kde bývam? No zrej, aký mostík je tam. Kámo, tak do tej dediny pôjdeme v ďalšom videu. Budeme už brýlať. A teraz by som chcel akože nejaké to obocíč. Akože ja mám za prdelu creepera. Aj zombaka mám za prdelu. A presne toto som chcel, toto som chcel. Tak to pomaličky zeskáči. Au, nie! Takže fajn, chcel som ísť dole. A místo toho som si dolámal nohy. Vynikajúco! Musíme do mojej bejsky. Musím si oblízať rány a to je navedené. Brnenie, ja idem bez brnenia, to jak je možné? Prečo? Tak to sa hrať nebudeme. Že bez brnenia. Ty kokso! No dobre, takže vím, kde je dedina. Tam pôjdeme v ďalšom videjku. Pavúk! OK, takže môžem si vyrobiť čo? Môžem si skúsiť vyrobiť luk. Bacha. Au! No takže takto. Budeš. Na. Nový recept, čo to už sa mi otvorilo. A zás nemám brnení na sebe, to je... Ej, na figu. No počkaj, čo som si chcel ísť vyrobiť? Aj luk. Nezbadaj ma, kámo. To je špina. On ma normálne zbadal. Tak ale... Už ťa mám. Dobre. Dúfam, že dáš pokoj teraz. Tak ale... Mám tu voľa ako živo. Asi budem musieť dočkať, kde skončí dážď. Počkaj, ujdem. Neujdem. Pozri, ak idú po mne všetci. Z boku ide creeper, že bacha na to. Mizni! Ja nič, musím utekať. Pretože tu máme veľo. Dúfam, že ve vode budem bezpečí. Počkaj, som sa schoval. A jak to, že po mne stojí... Dočkaj, tu je zomba, ktorý pôjde po mne. A oni ma vidia. Čo je, hej? Chlapci! No, kde som padol teraz? Na dopredeli. Musím sa tu schovať. Schovám sa do jaskyni. Dúfam, že tu mi dajú pokoj. Moje jas... Aha. Takže čo je kapajný problém. A došiel som obrnení. Dobre, bublinkové maso sme získali.
Vole, jako moc často umírám. Kámo, keby to mám hrát bez jedného umrť, tak to asi nedám. Takže musím zrať, musím zrať, idem do svojho domčeka, ty dáš, čo stíhnem, až tam nebude skeleton. Musím zrať. Obrnenie som definitívne prišiel tam hore na tej skale. Čiže fasa, môžem si skraftiť nové. No. A čo som zistil vykraftiť? Luk. Výborné. Luk, daj mi luk. Kde mám luk? Aha. Potrebovať tri tieto. A mám potrebovať toto. Kámo, nech ťa nenapadne sem ísť. Okej. Dáme luka, hneď ja vyskúšam. U mňa doma? Kámo, tak to si pokašla. To paličky dáme. Toto si to ešte pre istotu nechám. Toto som to nepotrebujem. Toto nepotrebujem. OK. Takže jak ty, tak aj ja. Ale ešte niečo by to chcela. A jedno železo. No fajn, a železa nemám. Dobre, deli práce, no nevadí. Na jakú ďalku ho môžem trafiť? Ačkaj, kámo. Dáme V1. Čo ti na to? Dobre, ten je dole. Ukáž mi ten luk. Že by to bolo efektívnejšie ako... Ale prečo? Kámo, skoro som to zas neuhral. Prečo ty oné šípy nemôžem pozbírať, keď sú na zemi zas? To je tak neekonomické plýtvanie. Nebudem tam mať to brnenie, no. Tak asi ťažko už, čo? Že by som ho tam išiel pozrieť? Tak ale však, iba hore. No, takže tu svoje brnenie už nenájdem. Dobre, delí práce. No, nevadí. Ideme sa, kúkajme si tuto si do lesy a... Že by som si vyrobil viacej šípok. Môžem si vyrobiť viac šípov? No strašne, ajajajajajajaj. Pazúrik, na čo to potrebujem toľko pazúrika? Alebo? Počkaj, však ja ten pazúrik mám! Mám? Mám. Veď toto, ukáž, daj mi tú helmu. A tú helmu budem potrebovať asi. Alebo nebudem potrebovať. No nie, ideme si vyrobiť šípy nejaké. Takže daj mi prosím, ešte aj pier a pierko, kde zoberiem, hej? Kámo! No prúser! Kde ja zoberiem pierko? Houston, máme problém. Neviem, kde zoberiem pierko. Vážne neviem, kde zoberiem pierko. Na luk. Ale vím, kde idem teraz. Ideme na ryby, áno, som si chcel robiť záhradu, lenže na záhradu nemám mrkvišku, ani žiadne veci. Tak ideme rybárčiť. Dobre. To som to pozbíral, nepozbíral. No. Ďalšia rybiška. Počkaj, ja dochádzam na kyslík. Aha, rybičky došli za mnou. Rybičky! Počkaj, tak ale... To, kyslík. Počkaj. Takto bude. Rybičky, aj tu by mali byť ďalšie, hej. Kámo, ale tak. Dobre. No tak fajn. Čo čil? Ja sa tu troška pomotkám ešte. Nachytáme volačo. Aha, tu je jaskyňa. A tu rybičky, volade? 15 rýb. Výborné, čiže z dežranicu by sme boli za chvíľku zahojení. A teraz by som chcel ešte... Čo? Ako tú záhradu by som chcel veľkú, lenže momentálne na to nemám do semienek. A borovice žrať nebudem, určite ne. Čiže, ja sa tu zamerám ešte na rybičky. Kámo, ale ich tu... No tak, neboj sa, rybička. Rybička. Máme tu dosť rybiček. Nachytáme s mečom. Dobre. Koľko mám rýb? Zatiaľ bude stačiť. Máme 25, čiže ideme to upiecť. Pretože ich budeme potrebovať. Samozrejme som obrnenie som došiel. Ešte som skapíňal stále, ale tak hádam nejak to vyriešime.
Jdeme pět rybišky. Kámo. No, hledajte to, upečeme to, aby jsme mali čo žrat. Rybišky daj, vypekaj. Dobré, to budeme mít good. A teraz čo? Máme lazurit, máme meď, máme všetko, lenže čo nemáme, železo. Zas musím ísť do vani na železo. Viem, či vyskúšam. Ideme si zobrať troška lávy. Troška lávy zoberieme a uvidíme, čo sa stane, keď tu uhasím z vodu. Budeme mať nový recept, alebo... Kámo, daj mi pokoj. Niekto to rozhodnúce, no jasné. Počkaj, toto si dám. Tuto mi to nebude zavadzať. Fajn. Tam to máme. Aby sa to navolačo. Počkaj, ja som si vyskúšal toto. Zebereme toto troška vody. A bude mať to oni... Čo sa stalo teraz? No počkaj, že tak skúsime volačo inšie. Je tam ten šúhaj ešte. Daj mi moje brnení, tam. Kam si šel? Další zombák. Už mám vážně. Haló? Co čo je tam skeleton? Já to bylo? Co to bylo? Kámo, ty jsi za tam... Je ti fajn? Telo vody tu teče, teď si to tam hore odstavíme. Kač. Tak to dobe... No ne. Pravíme si tu bránu do pekla. Aha, tam je uhlí. Tak ale čo robíš? Oho. Takže... Počkaj, jak sa toto volá? A, to je jedno, zistíme potom neskôr. Kámo, ľúbim experimentovať. Počkaj. Čo to je? Kámo, to budem kopať do zajtra toto. No dobre, teraz kašlem na teba, nebudem ťa kopať. Ale, čo ideme vyskúšať? Tomu pôjdeme neskôršie. A si myslím, že na čase je ísť. Dovnútra a mohol by si si švihnúť, lebo... Kámo, jakú díru mi tam... Že sem nejdeš? Zabudol, kde chcel ísť. zombák. Počkaj, ale... Ja už vím, jak sa to volá, andezit sa to... Nie, andezit. Ježiš, jak sa to volá? Tá kocečka! Mám to na jazyku, ale vypadol mi nás. To není dobré. Dečka, skeleton je do mojej jaskyni, s tebou si to tu vybavím. A on z boku. Normálne, že z boku po mne šol. Kámo, ako veľa sa vás tu zlíza. Tak toto nie. Toto nie. Tak ja som mu otvoril dvere. Tak ale vážne som mohol otvoriť zombákovi dvere, že nastúpnú ter. Tak ale toto vážne. Pavíme si to opatreníčko. Dobre. Mi to sa sem nedostane. No poď, kámo. No poď, kámo. Až dámy a páni, dnes sa mi nedarilo. Vidíme sa v ďalšej epizódke. Čaute.